tak pri prezentácii dnešného sponzora som sa vrátil troška do detských čias, pekne som si to tu vyskladal, pretože SBS Bytes nám zaslali takýto balíček produktov. Sú to chytačky, či už hardky alebo soluble verzia a taktiež takýto boxík vhodný na feeder. Určite nie každý kaprár je ortodoxný kaprár, ale občas si ide zafídrovať, čiže poteší. No a ja musím len poďakovať, pretože vďaka SBS Bytes skoro každý jeden tým si odnesie nejaký ten produkt z tohto balíka, ktorý nám došiel. Na záver musím povedať, že tých cien, či už do jednotlivých kategórií, alebo sektorové ceny, alebo ceny za prvé až tretie miesto, prípadne od 4. do 12. miesta je dostatok. Vďaka každému jednému sponzorovi si každý jeden tím odnesie niečo z 3. ročníka preteku No Limit Carb Cup Štrbkovisko Krásna.